ako? Super. Hej. No a? A z nejakého dôvodu si sem prišiel? Všetko treba skúsiť. Čo si už všetko skúsil? No už skoro všetko a toto mi ešte chýba. Beru, čo mieníš spievať? Firestarter od Prodigy. Ale... Okej, poď. Poď do nás. Dobre, tak No tak teda do toho. A ja. I'm the trouble starter, fucking instigator. I'm fear addicted, danger illustrated. I'm fire starter, twisted fire starter. You're the fire starter, twisted fire starter. I'm fire starter, twisted fire starter. I'm habituated, feel intoxicated. I'm penetrated, feel intoxicated. I'm fire starter, twisted fire starter. You're the fire starter, twisted fire starter. Yeah, I'm man detonator. Zase niečo. Jasné. Stavil si sa s niekým, alebo si tu naozaj z presvedčenia, že ty sa chceš stať slovenským superstar? Ja by som sa rád stal superstar. Ja si myslím... Čiže to nie je stávka toto? No jasné. Nie, ja som si nikým nestal. Takže ťa môžeme normálne vážne hodnotiť, ako si spieval. No tak poďme. OK. A ty si sa úplne zbláznil? Ty si netrafil ani jeden tón. To je smutné. A ťa to prekvapuje? Není to smutné, však sa na ňo pozri, ak je veselý. Nie som až taký najlepší, ale predsa len som Ale to tak chcel to skúsiť svoje všetko miesto teraz. si zastaneš, máš pocit. Ale to verím aj ja zase na druhej strane. Jano, ešte chvíľku a vyhodím sa tuto z tejto budovy. Príšerné, patetické, posmutnele a Ďakujeme. hrozné vibráto. Ne. Tak.